Dňa 24. mája sa v aule Strednej odbornej školy Polytechnickej ulica SNP 2 v Zlatých Moravciach konalo slávnostné vyradenie maturantov, ktoré sa stalo nezabudnutelným momentom pre všetkých zúčastnených. Absolventi, pedagógovia a ďalší hostia sa zhromaždili v školskej aule, aby oslávili úspechy a ukončenie jednej z najdôležitejších etáp vo vzdelávaní mladých ľudí. Podujatie otvorila zástupkyňa riaditeľky magistra Elena Orságová a riaditeľka školy magistra Zuzana Čižmáriková vo svojom príhovore vyzdvihla úsilie a odhodlanie študentov počas ich 4-ročného štúdia. Zdôraznila dôležitosť vzdelávania a vyjadrila nádej, že nadobudnuté vedomosti a skúsenosti budú pre maturantov pevným základom pre ich budúce úspechy. Po príhovore riaditeľky nasledovalo vyhodnotenie maturitných skúšok, v ktorom predsedkyňa maturitnej komisie doktorka Daniela Elvecká naplnila svoje prianie z otváracieho ceremoniálu a namiesto pomenovania študenti použila oslovenie vážení absolventi. Poďakovala im za svedomitý prístup ku skúške dospelosti a kvalitné znalosti, ktoré preukázali pred zeleným maturitným stolom. Samotné odovzdávanie maturitných vysvedčení bolo sprevádzané radostným potleskom a vrúcnými gratuláciami. Celkom 80 absolventov si prevzalo svoje vysvedčenie z rúk riaditeľky školy a triednych profesorov. V mene všetkých absolventov, pedagógom za 4-ročné odborné vedenie a vzdelávanie poďakoval Matúš Bača. Tento deň bol pre všetkých prítomných plný emócií, radosti a spomienok, ktoré si budú navždy pamätať. Maturantom prajeme veľa šťastia a úspechov na ich ďalšej životnej ceste. Gaudiamus